Ale i tu treba dať. I tu. Fajne by bolo. A tam máš ďalší slov a tam ďalší. Syna i Ducha Svätého. Milosť nášho Pána Ježiša Krista a láska Boha Otca i spoločenstvo Ducha Svätého nech je s vami všetkými. I s duchom tvojim. Zem vydala svoj plod, nech nás požehná Boh, náš Boh. Bratia a sestry, prichádzame tu na najvyššie miesto vášho chotára, aby sme pozdvihli svoj pohľad k Bohu. A tým, že pozdvihneme svoj pohľad k Bohu, poďakovali mu i za úrodu, i za milosť a dobrodenia, ktoré nám neustále preukazuje. Predsa však na začiatku svätej omše vstúpme do svojho vnútra a vyznajme, že sme sa prehrešili, že sme hriešni a prosme o Božie milosrdenstvo a samozrejme prosme i o Božiu pomoc do ďalších dní. Oľutujme teda všetky svoje hriechy. Modlíme sa. Pane, ďakujeme Ti za úrodu našich polí a za Tvoju starostlivosť o nás. Vrúcne ťa prosíme, daj, aby v našich srdciach dozrela Tvoja milosť a prejavovala sa skutkami lásky. Skrze nášho Pána Ježiša Krista, Tvojho Syna, ktorý je Boh a s Tebou žije a kráľuje v jednote Ducha Svätého po všetky veky vekov. Amen.
Čítanie z knihy Rút. Noemi mala z manželovej strany príbuzného. Bol to zámožný a vplyvný človek menom Bóz. Moabka Rút povedala svokre: ak mi dovolíš, pôjdem na pole zbierať klásky, čo ostali po žencoch, tam, kde nájdem láskavú priazeň hospodára. Ona jej odpovedala: choď, dcera, blahoželali a hovorili: Noemi sa narodil syn a pomenovala ho Obed. On je otcom Izaiho, Dávidovho otca. Počuli sme Božie slovo. Tak bude požehnaný muž, ktorý sa bojí Pána. Blažený každý, čo sa bojí Pána a kráča po jeho cestách. Budeš jesť z práce svojich rúk, budeš šťastný a budeš sa mať dobre. Tak bude požehnaný muž, ktorý sa bojí Pána. Aleluja, aleluja. Pán s vami. I s duchom tvojim. Čítanie zo svätého Evanjelia podľa Matúša. Sláva tebe, Pane. Ježiš povedal zástupom i svojim učeníkom: zákonníci a farizeji zasadli na Mojžišovu stolicu. Preto robte a zachovávajte všetko, čo vám povedia, ale podľa ich skutkov nerobte. Kto sa povyšuje, bude ponížený, a kto sa ponižuje, bude povýšený. Počuli sme slovo Pánovo. Chvála tebe, Kriste. Dôstojný pán farár, spolubrat Anton, bratia a sestry. Hneď na začiatku musím odovzdať pozdrav. Keď som rozprával o tom, že idem na Patriu s pánom biskupom Andrejom, tak hovorí: bol som tu a pozdravujem pána farára, pozdravujem Patriu a všetkých, ktorí prichádzajú na Patriu. A samozrejme, nech vám vyjde dobrý čas, nech vám vyjde dobrá pohoda. Keď pozeráme na Božie slovo dnes, ktoré nám ukázalo nám Rút, ktorá prichádza so svojou svokrou a odchádza zo svojej krajiny. A prichádza so svojou svokrou, aby jej poslúžila, aby jej pomohla. Predsa na ku koncu čítania sme počuli: nech je zvelebený Pán. Samozrejme, ktorý nedovolil, aby tvoja rodina ostala bez zástancu. Ale nech je zvelebený Pán. A keď prichádzame tu, na toto miesto a chceme poďakovať za úrodu, predsa cez pohľad na túto úrodu nás privádza k tomu poďakovať za mnohé dobrodenia. Či sú to odpustenie našich hriechov, či sú to rôzne milosti a požehnania, ktoré sme dostali, či sú to vypočuté naše modlitby, kedy sme o čosi prosili, predsa je veľmi dôležité ďakovať, lebo cez túto vďačnosť si uvedomujeme Boha. Uvedomujeme si Boha, ktorý dobrodenia nám dáva a ktorý mnohokrát tie dobrodenia dáva a mnohokrát my si ich neuvedomujeme, ba často to berieme ako istú samozrejmosť. Keď však ďakujeme a keď zvelebujeme Boha, obraciame svoj pohľad k Bohu. A toto je veľmi dôležité, uvedomiť si, že potrebujeme Boha. Ale náš každodenný život mnohokrát prináša situácie, kedy máme zhon, kedy sú starosti, kedy sú problémy, kedy sú ťažkosti, keď nás ten pohľad akoby viaže tu ku zemi. A zabúdame na Pána Boha. Mnohokrát sa dostávame do takejto situácie, že naozaj na Pána Boha nemyslíme.
predsa, čo si potrebujeme tak veľmi uvedomiť je, že ak sa odrežeme od toho pohľadu hore, od toho pohľadu k Bohu, ostaneme iba kdesi pri zemi. A teda, ak ostaneme iba pri zemi, môže na nás doliehať výčitka, ktorú Boh adresuje Izraelitom prostredníctvom proroka Izajáša. Plánujete, robíte bezo mňa. A teda, keď robíte bezo mňa, nepríde ten osoch, ktorý očakávate. Ale i vtedy, keď Pán Boh vyčíta Izraelu, plánujete, robíte, uvažujete bezo mňa, predsa nasleduje výzva. Obráťte sa ku mne. A teda i my potrebujeme znovu si túto skutočnosť uvedomiť, že máme sa obrátiť k Bohu. A ak apoštol Ján hovorí, Boh je láska, a ak sa k tejto láske obrátime, ak sa na túto lásku nasmerujeme, potom akoby otvoríme svoje srdce tejto Božej láske. A táto Božia láska nás môže naplňať a my potom môžeme prinášať Božiu lásku tam, kde sme. Mnohokrát hovoríme o tom, že nervozita, nepokoj na nás dolieha, sme mnohokrát v strese. Opäť tu si potrebujeme uvedomiť, toto všetko je bez Božej lásky, bez Božieho pokoja. A preto opäť potrebujeme si uvedomiť Boha, ktorý dáva pokoj. Pán Ježiš, keď sa zjavuje apoštolom po svojom zmŕtvychvstaní, pozdravuje ich pokoj vám. A potom hovorí, príjmite Ducha Svätého. A aj nám hovorí Pán Ježiš, dám vám pokoj. Nie taký, ako dáva svet. Ja vám dám svoj pokoj a to je pokoj Božej lásky. Opäť potrebujeme otvoriť svoje srdce, aby nás tento Boží pokoj naplnil, aby potom aj my sme sa stali tými, ktorí Boží pokoj prinášajú. A toto je veľmi dôležité uvedomiť si, keď pohliadneme k Bohu, keď mu otvoríme svoje srdce. Ale i slova dnešného Božieho slova, nech je zvelený Pán, ktorý nám, by sme mohli pokračovať, preukazuje mnohé dobrodenia. Je to naozaj nasmerovanie sa k Bohu a pozdvihnutie pohľadu k Bohu. Bratia a sestry, ak odrežeme Boha, ostane nám len to druhé. Ak odmietneme lásku Boha, ostane nám len nenávisť a zlo. Ak odmietneme dobro, to zlo nám ostane. A preto opäť potrebujeme si uvedomovať, že ten náš pohľad musí smerovať k Bohu. A potom, ako ľudia Boží, musíme aj my sa snažiť o to, čo je dobré. Každodenný život má množstvo toho zlého kolo nás. A množstvo toho zlého, ktoré možno aj z nás vychádza. A preto, že ako si zabúdame na Pána Boha, tak ako to vyčíta Boh prostredníctvom proroka Izajáša. Plánujete, chystáte bezo mňa. A preto opäť to dôležité. Mať v sebe tú túžbu nasledovať Boha. I keď nie vždycky sa nám všetko podarí tak, ako by sme chceli, tak ako je to dobré, že prichádzajú rôzne pokušenia, okolnosti, ktoré nás budú zvádzať, ale predsa túžba, ktorú budeme mať v srdci, nasledovať Boha a plniť to, konať tak, ako žiada Boh a plniť Jeho vôľu. I toto nám bude pomáhať, aby sme nasmerovali sa k Bohu, nasmerovali sa na Neho, aby sme potom robili to, čo je dobré. Opäť potrebujeme vďačnosť, ktorá poukazuje na to, že si uvedomujeme dar a uvedomujeme si darcu. Ak si uvedomujeme dar, cez tento dar uvedomujeme si darcu. Ak však
nebudeme si uvedomovať dar. Potom si nebudeme uvedomovať darcu. A potom náš postoj bude postojom nespravodlivým. Lebo budeme naozaj tí, ktorí všetko chcú, všetko berú, akoby kto si musel dať. Mám na to právo, je to moje právo, ale v tom musím to dostať, je to moje právo, zabúdame, kto je ten, kto dáva. Berieme to, očakávame to a samozrejme toto posilňuje náš egoizmus. Ale egoizmus nás začne vyvyšovať kdesi nad Pána Boha. Pána Boha odmietneme, postavíme ho kdesi do úzadia. A náš egoizmus nás privádza tam, že uzatvoríme sa, lebo len ja a ja. Nikto iný. A potom budú konflikty, potom budú nepokoje. A preto opäť si potrebujeme uvedomiť práve to. Mnohé veci dostávame od Boha. A k Bohu potrebujeme pozdvihnúť pohľad i v tom, že máme byť vďační. Nech je zvelebený Pán, ktorý nám mnohé milosti a dobrodenia dá. A tak, bratia a sestry, keď sme tu, tak vysoko, keď sme tu, tak blízko k Bohu, naozaj vyprosujme si. Ale vyprosujme si mať vo svojom vnútri tú túžbu. Byť blízko pri Bohu a vždycky uskutočňovať to, čo žiadá Boh. Vždycky konať to, čo je prejavom lásky, vždycky konať to, čo je dobré. A vždycky konať spolu s Bohom. Nič bez Boha. O toto prosme pri tejto svätej omši. Samozrejme, každý z nás za seba, ale predsa za svojich príbuzných, priateľov, za našu obec, za naše Slovensko, za celý svet, aby sme naozaj nasmerovali sa na Pána Boha. Prosme pri tejto svätej omši aj za tých, ktorí dostali sa do pozície nevďačnosti, ktorí dostali sa do pozície, že odmietajú Boha. Prosme aj za nich, aby sa obrátili, aby si uvedomili, že bez Boha nič, bez Boha žiadne naše namáhania, bez Boha žiadne dobro. A preto, aby sa naozaj znovu vrátili, či nasmerovali k Bohu. Aj za nich prosme pri tejto svätej omši. A nech aj táto svätá obeta, ktorú slávime, tu na tomto mieste, s hlbokým akoby ohňom nášho srdca, nech zveľaduje Boha a nech je našou vďačnosťou za milosti a dobrodenia, ktoré neustále dostávame. Bratia a sestry, Pán Boh nás nesmierne miluje a dáva nám hojnosť svojich dobrodení. Neprestávajme mu za to ďakovať a s dôverou sa na neho obráťme v modlitbách a volajme: Bože, vyslíš nás. Bože, vyslíš nás. Pane Bože, ďakujeme Ti za to, že si utvoril cirkev ako jednu rodinu v Kristovi a prosíme ťa, pomáhaj jej vytvárať jednotu v spoločenstve bratskej lásky. Bože, vyslíš nás. Pane Bože, ďakujeme Ti za to, že si stvoril svet nesmierne veľký a krásny a prosíme ťa, zachovaj všetkých ľudí v jednote ducha a pokoja. Bože, vyslíš nás. Pane Bože, ďakujeme Ti za to, že si do človeka vložil predobraz svojej dokonalej podoby. A prosíme ťa, ochraňuj všetky nenarodené deti a daj im dožiť sa šťastného narodenia a rodičovskej lásky. Bože, vyslíš nás. Pane Bože, ďakujeme Ti za to, že si poslal svojho syna, aby vyviedol ľudstvo z tmy hriechu. A prosíme ťa, pomôž nám,
aby sme sa vedome vyhýbali pokušeniam a úkladom zlého ducha. Bože, vyslíš nás. Pane Bože, ďakujeme Ti za to, že si človekovi aj po páde ponúkol stratený raj a prosíme ťa, aby naši zomreli dosiahli večné odpočinutie s Tebou v nebi. Bože, vyslíš nás. Bože, náš najštedrejší darca, vyslovujeme Ti úprimnú vďaku za všetko, čo máme a čo pochádza z Tvojej nekonečnej dobroty. Predkladáme Ti svoje prosby a prosíme ťa, aby si ich vypočul. Skrze Krista, nášho Pána. Amen. Modlite sa, bratia a sestry, aby sa moja i vaša obeta zaľúbila všemohúcemu Bohu Otcovi. Nech Pán príjme obetu z Tvojich rúk na chválu a slávu svojho mena, na užitok nám i celej svätej cirkvi. Ďakujeme Ti, Pane, chlieb života a kalich spásy. Ďakujeme Ti, že si nás uznal za hodných stáť pred Tvojou tvárou a Tebe slúžiť. Pokorne ťa prosíme, nech nás všetkých, ktorí máme účasť na Kristovom tele a krvi, združí v jedno Duch Svätý. Pamätaj, Pane, na svoju církev rozšírenú po celom svete a veď ju k dokonalej láske v jednote s našim pápežom Františkom a s našim biskupom Bernardom, jeho pomocným biskupom Markom i so všetkými biskupmi, kňazmi a diakonmi. Pamätaj i na našich bratov a sestry, čo zomrali v nádeji na vzkriesenie, i na všetkých, ktorí v Tvojej milosti odišli z tohto sveta a príjmi ich do svetla svojej tváre. Prosíme ťa, zmiluj sa nad nami všetkými, aby sme si zaslúžili účasť na večnom živote v spoločenstve s preblahoslavenou Bohorodičkou, Pannou Máriou, so svätým Jozefom i jej ženíchom, so svätými apoštolmi a so všetkými svätými, ktorých si mal od vekov zaľúbenie, aby sme ťa chválili a oslavovali skrze Tvojho Syna Ježiša Krista. Skrze Krista, s Kristom a v Kristovi máš Ty, Bože Otče všemohúci, v jednote Ducha Svätého, všetku úctu a slávu po všetky veky vekov. Amen. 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 Na príkaz nášho Spasiteľa a podľa jeho božského učenia osmelujeme sa povedať. Otče náš, ktorý si na nebesiach, posväť sa meno Tvoje. Ježišu Kriste, Ty si povedal svojim apoštolom, pokoj vám zanechávam, svoj pokoj vám dávam, nehľaď na naše hriechy, ale na vieru svojej cirkvi a podľa svojej vôle jej milostivo daruj pokoj a jednotu.
lebo Ty žiješ a kráľuješ na veky vekov. Amen. Pokoje Pánov, nech je vždy s vámi. I s duchom Tvojim. Dajte si znak pokoja. Pokoja, bratská láska, nech je medzi nami. Baránok Boží, Ty snímaš hriechy sveta, zmiluj sa nad nami. Baránok Boží, Ty snímaš hriechy sveta, zmiluj sa nad nami. Baránok Boží, Ty snímaš hriechy sveta, daruj nám pokoj. Hľa, baránok Boží, ktorý sníma hriechy sveta. Blažení tí, čo sú pozvaní na hostinu baránkovu. Pane, nie som hoden, aby si vošiel pod moju strechu, ale povedz iba slovo a duša mi ozdravie. Modlíme sa. Pane, slávením Eucharistie ďakovali sme Ti za tohto ročnú rodu a prosíme ťa, ako ovocie tejto svätej obety, daruj nám večné dobrá Tvojho kráľovstva skrze Krista nášho Pána. Amen. Ďakujeme Ti, Pane, za tento nádherný deň, že si nás opäť priviedol sem. Dnes je to už 12. krát. Milí duchovní otcovia, ďakujeme vám za službu svätej omše, za poučné a povzbudzujúce slová homílie. Nech Pán aj naďalej žehná vaše kroky. Ďakujem aj všetkým tým, ktorí sme sa tu zišli, najmä tým, ktorí pretvorili vrchol Patrie na prírodný Boží chrám. Ďakujem aj tým, ktorí sa zaslúžili o dopravu a iné služby. Tiež tým, ktorí chystajú už dole naše pohostenie. Nech nás Pán ďalej požehnáva. Ďakujem ešte raz za vašu službu, duchovní otcovia. Duchovný otec v homílii nezabudol pripomenúť vďačnosť a preto naozaj sa učme ďakovať, neberme veci ako samozrejme
V tejto chvíli chcem poďakovať i ja Pánu Bohu za úrodu, ale aj za to, že sme sa tu mohli zísť, že sme sa tu mohli stretnúť a že sme ho mohli osláviť. Ďakujem samozrejme aj duchovnému otcovi Jozefovi za svätú omšu, za Božie slovo, za to, že prijal naše pozvanie a prišiel znovu po rokoch k nám. Duchovnému otcovi Antonovi takisto aj za službu pri vysluhovaní sviatosti zmierenia obidvom. A ďakujem všetkým, ktorí pripravovali dnešnú akciu, najmä Slovenskému zväzu záhradkárov, základnej organizácii Široké, poľovníckemu združeniu Branisko, tým, ktorí tu predtým vykosili a pripravili za prípravu oltára, aranžovanie kvetov, ministrantom, kostolníkom, kantorom a spevákom. Vám všetkým za vašu účasť. Vy mi ďakovať za vybavené počasie nemusíte, lebo ja som tu domáci a ja to mám povinnosť na svojom území. Takže je to také samozrejme z mojej strany pre vás. Je to vybavené také, že asi lepšie sa už nedá, lebo nie je horúco. A je to také akurát aj, ako som včera hovoril, na rodinný výlet. Takže sa presunieme dole na pohostenie a ďakujeme aj poľovníkom za guláš. Uvedomujme si aj naše slabosti a že potrebujeme Božiu pomoc. A teda nech cez požehnanie, ktoré nám udelí Boh, nech táto Božia pomoc príde k nám, do nášho vnútra a nech nám pomáha vždycky žiť tak, ako žiadá Boh. Pán s vami. I s duchom tvojím. Pane, stoj pri tých, čo ťa prosia, ochraňuj tých, čo svoju nádej vkladajú do tvojho milosrdenstva, aby zostali verní vo svetosti života, nadobudli všetky potrebné pozemské dobrá a boli dedičmi tvojich prísľubov vo večnosti, skrze Krista nášho Pána. Amen. A požehnanie všemohúceho Boha, Otca i Syna i Ducha Svätého, nech zostúpi na vás a ostáva vždy s vami. Amen. Choďte v mene Božom. Bohu vďaka. Slávna si kráľovna, nebies Pani, Ty si nám pomocou v utrpení. Prikloň svoj zrak premilý, plačúcim v slzavo tu udolí. Dobre, no. No ale táte Mári, mňa zapomní. Čekaj, že som nemožný, to zaberú. No tak viete, skáde vás po nás. Facebooku, alebo verejných stanoch.
Poriadek tam je tu? Hej. Aj tu nám šední, a šo? Chlapci sa máte príde. Ja som stála. Ale čo?